Najodernejšou nemeckou bojovou skupinou, ktorá zasahovala proti povstaniu, bola bojová skupina Schill, vytvorená z príslušníkov a inštruktorov výcvikových stredisk Waffen-SS v tzv. Protektoráte Čechy a Morava. Skupina vznikla z iniciatívy Karla Hermana Franka na základe rozkazu, ktorý 11. augusta 1944 vydal generálleutnant der Waffen-SS Karl Friedrich Grof von Pichler-Burghaus, hlavný veliteľ Waffen-SS v Čechách a na Morave. Podľa rozkazu mala byť skupina nasadená proti partizánom v horských oblastiach na severovýchode Moravy, no už dávnejšie je známe, že nemecké hlavné velenie plánovalo skupinu Schill od samého začiatku vyslať na Slovensko. V čase invázie na Slovensko mala skupina Schill nasledovnú štruktúru: štáb so spojovacou jednotkou a 3 prápory s obrnenou skupinou. Prvý prápor, Panzergrenadierbataillon Teutoburg, bola plne vyzbrojená jednotka vrátane obrnených transportérov. Druhý prápor, Panzergrenadierbataillon Kettgen, tvorili 3 pešie roty bez ťažkých zbraní. Tretí prápor Musinger bol zložený z 2 pomocných granátnických rôd a batérie Perl so 6 15 cm hufnicami SFH-18. Ďalšie 2 čiastočne zmobilizované batérie boli už na Slovensku vybavené z materiálu delostreleckého pluku 2 v Topolčanoch. Ďalšou súčasťou bola obrňaná skupina Rössner zložená z roty samohybných útočných diel Schüttl a zmiešanej čaty polopásových vozidiel. Súčasťou skupiny boli aj 2 žinejné roty, motorizovaná Hradiško a Pikovic. Vo výzbroji mala skupina pôvodne aj niekoľko tankov, ktoré však boli odoslané k divízii Tatra. 28. augusta padlo v Berlíne rozhodnutie o akcii na Slovensku tzv. Pacifikácii bán, ktorej sa mala zúčastniť aj skupina Schill. Prvé jednotky skupiny sa na Slovensku začali z Benešova prepravovať večer 30. augusta. Bolo štáb praporu Teutoburg s rotami Reisenbeck, Stubenbock a Brandl. Prvá súprava prepravujúca prápor Bossinger prekročila hranice protektorátu vo Vlárskom priesmyku a v popoludňajších hodinách 31. augusta sa delostrelci začali vyvagovať v Trenčíne. Ostatné súpravy boli presmerované cez Trenčín k Trnave a k Bratislave. Vlak so štábom práporu Kettgen a rotou Tantau šiel po trati Brno, Břeclav, Kútybra a Trnava. S výnimkou roty Rössner, ktorá mala zabezpečiť cestu Trenčín-Trnava, pokračovali ostatné jednotky k Bratislave, kam dorazili 1. septembra a začali sa vyvagonovať v Bratislave a v staniciach v blízkom okolí. Po odvečerných hodinách potom ozbrojili vojakov bratislavskej posádky. Tí uposlúchli rozkaz prezidenta Tisa a nekladli odpor, čím sa zabránilo ich odchodu na povstalecké územie. Nasledujúci deň do poludňa boli ozbrojené protilietadlové batérie v okolí Bratislavy. Prakticky v tých istých hodinách, keď v Bratislave odzbrojovali miestnu posádku, diali sa veci aj v Nitre. Posádkový veliteľ major Šmigovský ostal verný ľudáckej vláde, nechal zatknúť odbojových dôstojníkov a dokonca začal s Nemcami aj spolupracovať. Pod novým veliteľom sa 2. septembra začala hlavná časť Schillu presúvať do Trnavy a Hlohovca, kde však okrem niekoľkých protilietadlových guľometov v Hlohovskom výcvikovom stredisku nikoho nenašli. Hlavná časť trnavskej posádky s približne 500 zmobilizovanými sa medzi tým stihla presunúť na stredné Slovensko a spolu s ňou sa presunula aj časť posádky z Hlohovca. Hlavné sily Schillu sa z Trnavy presunuli do Nitry, zatiaľ čo skupina Dietz, pridelená k Schillu ako náhrada za tanky, sa po rozvidení 3. septembra presunula do Zlatých Moraviec. Jadro Schillu sa pohlo smerom na Čakajovce. Po spojení s príslušníkmi práporu Musinger a rotou Mayer zamerali jednotky Schillu po ceste na pravom brehu rieky Nitry do Topolčan, ktoré po krátkom boji aj obsadili. V tie isté dni a hodiny sa sformovali aj povstalecké jednotky na Hornej Nitre. Ich hlavným organizátorom sa stal stotník Adolf Weinhold, ktorý z vojakov posádky Zemianský Kostoránok a časti vojakov z posádky Topolčany zorganizoval povstalecké sily, ktoré za asistencie partizánskeho oddielu Pavel zaujali obranu pred Baťovanmi. A tu sa bezproblémový postup SS-ákov skončil. V 4-dňovej bitke, do ktorej zasiahlo aj povstalecké letectvo, muselo ich velenie priznať, že čelia organizovanému protivníkovi, čo po správach o tvrdom povstaleckom odpore pri Strečne neveštilo nič dobré.